Vážená pani riaditeľka, vážení hostia, drahí učitelia, milí spolužiaci. Dovoľte mi, aby som vás privítala na dnešnej besede, ktorá sa koná v rámci aktivít súťaže Euroskola 2024. Vítam vás všetkých tu na pôde gymnázia Andreja Sládkoviča v Krupine, ale aj žiakov stredných a základných škôl v okrese, ktorí sa k nám pripojili online. Obzvlášť srdečne medzi nami vítam našich dvoch vzácnych hostí. Prvým je profesor, doktor vied Vladimír Šucha, dlhoročný pracovník rôznych európskych inštitúcií, aktuálne vedúci zastúpenia Európskej komisie Slovenskej republiky. Pánom profesorom sa nestretávame na pôde nášho gymnázia po prvýkrát. Ako absolvent našej školy vždy rád príjme pozvanie, príde medzi nás a prinesie množstvo zaujímavých informácií. Druhým hostom je magister Mikuláš Pál, ktorý je podpredsedom Banskobystrického samosprávneho kraja v oblasti školstva, športovej infraštruktúry a zamestnanosti. V dnešnej debate reprezentuje náš región. Veríme, že ponúkne pohľad na to, aká je spolupráca regiónov s Európskou úniou v oblastiach, ktoré sú v jeho kompetencii. Program Euroskola je výnimočnou príležitosťou pre študentov stredných škôl zažiť európsku spoluprácu a rozhodovanie na vlastnej koži. Študenti stredných škôl zo všetkých členských krajín Európskej únie majú možnosť stať sa na jeden deň poslancom Európskeho parlamentu. Program funguje od roku 1990 a ročne sa pracovných dní Euroskola v Štrasburgu zúčastní vyše 10 000 mladých ľudí z Európy. Cesta do Štrasburgu vedie cez žiacké aktivity spojené s vypísanými súťažnými témami. Z tohto ročných nás zaujala téma 20 rokov členstva v Európskej únie. Čo urobila Európa pre mňa? Prečo práve táto? Naša generácia je už generáciou Euroslovákov. Nepoznáme inú realitu ako Slovensko v Európskej únii. Všetko berieme ako samozrejmosť a mnohokrát ani nevieme, čo do nášho života priniesla práve Európska únia. Naviac je rok eurovolieb a my ako prvovoliči máme možnosť prvýkrát uplatniť svoje volebné právo na európskej úrovni. A to stojí za rozhovor o nás a o Európe. Čo urobila Európa pre mňa? Na túto tému hľadali odpoveď žiaci 4. ročníka a s témou ich zistení prichádza Tomáš Holík. Ďakujem. Cesta Slovenska do Európskej únie. Cesta Slovenska do Európskej únie bola dlhý a komplexný proces. Hneď po získaní nezávislosti v roku 1993 sa Slovensko začalo snažiť o integráciu do európskych a transatlantických štruktúr, ako napríklad aj Európskej únie. V apríli 1993 Slovensko oficiálne požiadalo o členstvo v Európskej únii. V Luxemburgu bola podpísaná dohoda o pridružení k Európskej únii. Rokovania o vstupe Slovenska do Európskej únii formálne začali v roku 2000. Slovensko muselo vykonať rozsiahle reformy v oblasti ekonomiky, práva a iných sektorov, aby splnilo kritériá stanovené Európskou úniou. Na základe pokroku v mnohých oblastiach, ako sú demokratizácia, ochrana ľudských práv, reformy verejnej správy a ekonomickej politiky, bolo v roku 2002 doporučené prijatie Slovenska do Európskej únie. V roku 2003 sa konalo referendum o vstupe do Európskej únie, v ktorom 92,46% voličov podporilo vstup. Dňa 1. mája 2004 Slovensko oficiálne vstúpilo do Európskej únie spolu s ďalšími 10 krajinami, čím sa Európska únia rozrástla na 25 členských štátov. V roku 2007 sa Slovensko stalo súčasťou šengenského priestoru. Znamenalo to zrušenie hraničných kontrol na vnútorných hraniciach s ostatnými členmi šengenského priestoru. Pre Slovensko to prinieslo zvýšenie voľného pohybu tovaru a osôb, podporu cestovného ruchu a obchodu, zjednodušenie policajnej a justičnej spolupráce. V roku 2009 Slovensko zaviedlo euro ako národnú menu. Euro prinieslo cenovú stabilitu, zníženie úrokových sadzieb, zvýšenie obchodu a investícií a zjednodušenie cestovania. Čo prinieslo EÚ občanovi? Generácia Slovákov narodených po roku 2004, kam patrím napríklad aj ja, vníma výhody nášho členstva v Európskej únii ako samozrejmosť. Neuvedomujeme si však, že mnoho príjemných a pozitívnych vecí je tu len preto, že sme sa stali súčasťou Európskej únie. Pripomeňme si teda základné fakty. Voľný pohyb. Občania Slovenskej republiky môžu voľne cestovať, študovať a žiť v krajinách Európskej únie bez potreby víz a povolení na pobyt. Rodiny sa tak ľahšie môžu sťahovať a žiť v iných krajinách Európy. Ekonomické výhody. Sme súčasťou silnej svetovej ekonomiky. Obchod v rámci Európskej únie je bezcolný.
čo znižuje ceny tovaru a služieb. Slovensko má taktiež prístup k jednotnému trhu Európskej únie s viac ako 450 miliónmi spotrebiteľov, čo podporuje slovenský export a vytvára nové pracovné miesta. Občania Slovenskej republiky sa môžu uchádzať o eurofondy na podporu podnikania, vzdelávania, inovácií a regionálneho rozvoja. Bezpečnosť. Európska únia má spoločnú bezpečnostnú politiku, ktorá bojuje proti terorizmu, organizovanej kriminalite a nelegálnemu obchodu s drogami. Občania Slovenskej republiky v Európskej únii používajú konzulárnu ochranu veľvyslanectiev a konzulátov ostatných krajín Európskej únie. Európska únia spolupracuje v oblasti justície, vnútra, aby zaručila bezpečnosť a ochranu práv občanov. Politické výhody. Možnosť ovplyvňovať politiku Európskej únie prostredníctvom volieb do Európarlamentu. Uplatňovanie a ochrana ľudských práv na základe slobod v rámci celej EÚ. A posilnenie postavenia Slovenska na medzinárodnej scéne. Čo zobrala EÚ občanovi? Samozrejme je možné pýtať sa, či a čo Európska únia občanovi zobrala. V poslednom období sa tieto otázky kladú často a už pred nimi nemôžeme zatvárať oči. Členstvo v Európskej únii prináša aj určité výzvy, ako sú napríklad harmonizácia legislatívy s normami Európskej únie a prispôsobovanie sa spoločným politikám. Niektorí občania a politické subjekty vnímajú stratu suverenity a vplyv Bruselu na národné záujmy ako nevýhodu. Niektorí občania pociťujú ohrozenie tradičných a kultúrnych hodnôt a ich stratu. Niektoré politické subjekty primárne odmietajú akékoľvek integračné snahy ako zradu národných štátov. Je dôležité, aby občania Slovenskej republiky sa aktívne zapájali do diskusí o budúcnosti Európskej únie a ovplyvňovali jej smerovanie. Čo prináša Európska únia žiakom? Ak hovoríme o benefitoch, ktoré prináša členstvo Slovenska v Európskej únii žiakom, niekedy zabúdame, že tieto benefity sa týkajú učiteľov a škôl ako takých. Žiak môže ťažiť nielen z projektov a programov zameraných priamo na jeho osobu, ale ťažiť aj z toho, že pomocou zdrojov Európskej únie sa rozvíjajú schopnosti jeho učiteľov, modernizujú sa školy a mení sa celý systém. Školy ako inštitúcie sa môžu modernizovať vo viacerých smeroch. Granty a programy financovania. Európska únia ponúka širokú škálu grantov a programov financovania pre školy, ktoré im umožňujú financovať rôzne aktivity, ako sú napríklad modernizácia učebných osnov, zvýšenie inkluzivity a rovnosti príležitostí, podpora inovatívnych pedagogických metód, rozvoj medzinárodnej spolupráce. Spolupráca s partnerskými školami. Školy sa vďaka EÚ ľahšie dostanú do kontaktu s partnerskými školami v iných krajinách Európskej únie. To im umožňuje spolupracovať na rôznych projektoch a výmenách. Inovácia a modernizácia. Európska únia podporuje inováciu a modernizáciu vo vzdelávaní. Školy tak vďaka Európskej únii ľahšie získajú prístup k najnovším trendom a metódam vo vzdelávaní. Účasť na európskych projektoch. Školy sa vďaka Európskej únii ľahšie zapoja do rôznych európskych projektov, ktoré im umožňujú inovovať svoje vyučovanie a spolupracovať s kolegami z iných krajín. Medzinárodná spolupráca. Zapojenie do medzinárodných projektov a aktivít v rámci Európskej únie môže zvýšiť prestíž školy a zlepšiť jej reputáciu. A na poslednom mieste uznanie kvalifikácie. Kvalifikácia študentov a učiteľov z celej Európskej únie platí taktiež v celej Európskej únii. To môže uľahčiť študentom z Európskej únie štúdium na slovenských školách a zase slovenským študentom štúdium na zahraničných školách. Slovenskí učitelia získajú taktiež viaceré možnosti. Možnosť mobility. Učitelia sa môžu zúčastňovať na výmenných pobytoch, stážach a kurzoch v iných krajinách Európskej únie. To im umožňuje rozvíjať svoje pedagogické zručnosti, spoznávať rôzne vzdelávacie systémy a nadviazať kontakty s kolegami z celej Európy. Prístup k európskym projektom. Učitelia sa môžu zapojiť do rôznych projektov Erasmus+, ktoré im umožňujú spolupracovať s kolegami z iných krajín, zdieľať svoje skúsenosti a inovovať svoje vyučovanie. Odborný rozvoj. Európska únia ponúka širokú škálu online kurzov a materiálov pre učiteľov, ktoré im pomôžu zlepšiť svoje pedagogické zručnosti a znalosti. Granty a štipendia. Európska únia ponúka rôzne štipendia a granty pre učiteľov, ktoré im umožňujú financovať svoj profesijný rozvoj, mobilitu a výskum. Práca v európskych inštitúciách.
Európska únia ponúka rôzne pracovné príležitosti pre učiteľov, napríklad v oblasti vzdelávania a odbornej prípravy. Európske siete učiteľov. Učitelia sa môžu taktiež zapojiť do rôznych európskych sietí učiteľov, kde sa môžu spoznať s kolegami z celej Európy, zdieľať svoje skúsenosti a spolupracovať na rôznych projektoch. Fóra a konferencie. Európska únia organizuje rôzne fóra a konferencie pre učiteľov, kde sa môžu dozvedieť o najnovších trendoch vo vzdelávaní a diskutovať o otázkach týkajúcich sa vzdelávania. Čo prináša Európska únia žiakom? Medzi najvýznamnejšie benefity pre stredoškolákov patria rôzne projekty ako napríklad Erasmus+. Projekt Erasmus+ umožňuje stredoškolákom študovať v zahraničí na partnerskej škole v inej krajine Európskej únii. To im umožňuje spoznať rôzne kultúry, jazyky a vzdelávacie systémy. Európska dobrovoľnícka služba. Stredoškoláci sa vďaka Európskej únii ľahšie zapoja do rôznych dobrovoľníckych projektov v iných krajinách Európskej únii. To im umožňuje získať cenné skúsenosti a rozvíjať svoje jazykové a interpersonálne zručnosti. eTwining. eTwining je platforma, ktorá umožňuje stredoškolákom z celej Európskej únii spolupracovať na rôznych projektoch online. To im umožňuje rozvíjať svoje jazykové a interpersonálne zručnosti a spoznať nových ľudí z rôznych krajín. Európske jazykové portfólio. Európske jazykové portfólio je nástroj, ktorý umožňuje stredoškolákom dokumentovať svoje jazykové znalosti. To im môže uľahčiť prácu a štúdium v iných krajinách Európskej únie. Uznanie kvalifikácie. Kvalifikácia stredoškolákov z Európskej únie je uznávaná v celej Európskej únii. To môže uľahčiť stredoškolákom z Európskej únie hľadanie práce v iných krajinách EÚ. Európsky pas zručnosti. Európsky pas zručnosti je dokument, ktorý umožňuje stredoškolákom prezentovať svoje zručnosti a skúsenosti pre zamestnávateľov a školy v celej Európskej únii. Medzinárodná skúsenosť. Štúdium alebo dobrovoľníctvo v zahraničí vďaka Európskej únii môže zvýšiť prestíž stredoškoláka a jeho šance na trhu práce. Rozšírenie obzorov. Členstvo v Európskej únii umožňuje stredoškolákom spoznať rôzne kultúry, jazyky a vzdelávacie systémy. To im môže pomôcť stať sa zodpovednými a globálne orientovanými občanmi. Čo prináša Európska únia regiónom? Konkrétne náš okres Krupina. Okres Krupina sa nachádza v Banskobystrickom kraji na severnej časti Šťavinských vrchov a Krupinskej planiny. Rozlohu má 599,6 km štvorcového a počet obyvateľov 22,249 tisíc. Hustota obyvateľov bola 37,1 obyvateľov na kilometr štvorcový. Pre porovnanie, Slovensko má priemernú hustotu obyvateľstva 113,4 obyvateľov na kilometr štvorcový. To znamená, že okres Krupina je jeden z najmenej husto osídlených okresov na Slovensku. V okrese sa prevažuje vidiecké osídlenie, status mesta má len okresné mesto Krupina a kúpeľné mesto Dudince. Okres je prevažne poľnohospodársky. V regióne sa nachádzalo niekoľko priemyselných podnikov, ako napríklad závody na výrobu automobilových komponentov a strojov. Priemerná mesačná mzda zamestnanca v okrese Krupina bola v roku 2022 988 eur. Je to o 20% menej ako priemerná mzda v ten rok na Slovensku, ktorá bola 1234 eur. Miera evidovanej nezamestnanosti v okrese Krupina k 31. decembru 2023 bola 6,94%. Najnižšia miera evidovanej nezamestnanosti bola v obci Dudince, 5,42% a najvyššia v obci Lišov, skoro až 50%. V porovnaní s ostatnými okresmi Banskobystrického kraja sme mali druhú najvyššiu nezamestnanosť. Čo prinášajú regiónom? Primárnym cieľom čerpania eurofondom je znižovanie rozdielov medzi jednotlivými regiónmi a prehlbovanie spolupráce medzi jednotlivými členskými štátmi Európskej únie. Eurofondy sa financujú z rozpočtov Európskej únie a z národných rozpočtov členských štátov. Žiaci našej školy pochádzajú z celého Krupinského okresu. Keď sme sa pozreli vo svojich obciach po projektoch, ktoré boli spolufinancované pomocou eurofondov, zistili sme, že zhrnúť ich do jednej krátkej prezentácie by bolo takmer nemožné. Bol to siahodlhý zoznam, ktorý zahrňuje všetky oblasti nášho každodenného života. Prakticky vo všetkých sídlach okresu boli zrekonštruované školské budovy a zariadenia,
Boli vybudované odborné učebne, technické opatrenia znižujúce energetickú náročnosť, zaobstarané moderné pomôcky, počítače a aktualizované metodiky. Neustále sa realizujú výmenné pobyty žiakov. V meste Krupina bolo revitalizované historické jadro mesta, priestory vnútroblokov, ale aj odľahlejších častí mesta. No nielen v okresnom meste boli revitalizované verejné priestory, rekonštruované verejné osvetlenie, občianska vybavenosť a miestne komunikácie. V oblasti zdravotníctva sa realizovali projekty na rekonštrukciu Krupinskej nemocnice a Dudinských kúpeľov. V niektorých oblastiach sa modernizovali miestne zdravotnícke strediská. S podporou eurofondov sa posilňovali možnosti a služby zariadení sociálnych služieb. Oblasťou, ktorá sa bez eurofondov len veľmi ťažko hýbe, je oprava komunikácií, mostov, chodníkov a cyklotrás, ktoré sú v správe obcí či kraja. V okrese sa zrealizovalo viacero programov zameraných na podporu zamestnanosti, podnikania, zvyšovania konkurencie schopnosti a kvalifikácie pracovnej sily. Eurofondy stoja za projektami v environmentálnej časti. Čističky odpadových vôd, zberné dvory, triedenie odpadu, kompostáreň, kanalizácie, vodozádržné zariadenia. To sú všetko veľké investičné projekty, ktoré si obce nedokážu pokryť len svojimi rozpočtami. Europrojekty a eurofondy sú takmer všade okolo nás. Sú tak úzko zviazané s našim životom, že ich berieme ako samozrejmosť a už málo kedy si uvedomujeme, že bez nich by naše mestá nevyzerali tak, ako vyzerajú a naše finančné možnosti by boli oveľa obmedzenejšie. Ďakujem za pozornosť. Voľby do Europarlamentu sa prvýkrát konali v roku 1979 a od roku 2004 v ňom sedia aj slovenskí poslanci. Neustále sa zdôrazňuje významnosť tejto inštitúcie a volebná účasť v posledných voľbách bola v Európe 50,66%. Na Slovensku to bolo 22,77%. Ako som už spomínala, ja s mojimi spolužiakmi patríme k európskym prvovoličom a rozhodujeme sa, či ísť voliť a či vôbec navštíviť volebné miestnosti. Preto je tu taká otázka na vás, vážení hostia, že je dôležité, aby sme volili? Podľa vás? No, môžem začať. Ďakujem pekne za tú prezentáciu, veľmi peknú. Možno, že začnem tými negatívami Európskej únie, ktoré ste tam spomínali, ktoré tak veľmi často ľudia až sa tak zadúšajú, keď o tom hovoria. Ale pozrime si príklad. Napríklad je tu nejaký futbalista? Kto hráva futbal? Zvihnite ruku. No a si predstavte, že že Európska únia je futbalový klub, hej? Že teda chceme sa stať súčasťou futbalového klubu, no tak samozrejme, že svoje samostatné rozhodovanie a svoju svojprávnosť musíme odložiť na bok, lebo keď by ste vy ako futbalisti išli hrať futbal a potom sa rozhodli, že tak mňa nikto nebude obmedzovať, ja budem tú loptu chytať rukami. Potom sa rozhodnete, že tie čiary, ktoré tam sú, budete ignorovať a kľudne hráte, aj keď je už lopta mimo ihriska. Že sa vykašlete na to, čo tam ukazuje nejaké tie kartičky, ten rozhodca. No tak neviem, že či toto by bol futbal taký, ako si ho predstavujú. Čiže vy ste sa vzdali svojho rozhodovania, svojej svojprávnosti, lebo si nemôžete robiť, čo chcete. Musíte dodržiavať tie pravidlá futbalu, alebo keď hráte basketbal, tak basketbalu. Keď hráte hokej, tak musíte dodržiavať pravidlá hokeja. No je toto vzdanie sa svojej suverenity, alebo je to zdravý rozum, že teda hrám nejakú hru a hrám ju podľa nejakých pravidiel. To isté aj Európska únia. To, čo ste hovorili, na Slovensku, keby ste videli Slovensko, to už ani tuto pán vicežupan si nepamätá. Slovensko v 89., v 90. bola jedna šedivá, rozbitá krajina, kde nebolo jednej cesty, ktorá by poriadne fungovala. Budovy boli opadnuté, to všetko sa zmenilo. Vy hovoríte o nezamestnanosti. Tak nezamestnanosť v roku 2003, keď sme vstupovali do Európskej únie, bola 17%. Dnes sa pohybuje na Slovensku medzi 5–6% v priemere.
Za to obdobie tých 20 rokov každá potenciálna rodina na Slovensku štvorčlenná každých 5 rokov dostala jedno auto. Dostala peniaze od niekoho iného v hodnote jedného auta. Čiže za tých 20 rokov každá slovenská rodina dostala pomyselných 5 aut. Ale to je úplne, že to minimum. To minimum. A teraz si predstavte, že Slovensko hovorili ste, že najvýznamnejší podnik v Krupine je podnik, ktorý vyrába diely do automobilov. A Slovensko vyrába najviac automobilov na hlavu na celom svete. Vyrába okolo 800 000 aut. No kdeže by tí Slováci si ročne boli schopní kúpiť 800 000 aut? 80% produkcie Slovenska vyvážame do členských krajín Európskej únie. Naša ekonomika funguje tak dobre, to, čo ste tam ukazovali, len preto, že môžeme slobodne vyvážať. Čo to znamená slobodne? To, že nemusíme platiť žiadne clá, že nemusíme platiť žiadne poplatky, že sú tu tie základné výhody slobodného pohybu, lebo to nie je len slobodný pohyb. A ja si pamätám, do Rakúska v Bratislave boli 5-10 kilometrové rady aut, ktoré čakali, kým ich vybavia na hraniciach a kým si vybavia vízum a kým môžu prejsť do Rakúska. Dnes chodíte po celej Európe úplne bez problémov. To nie je len toto, to je aj sloboda pohybu kapitálu, sloboda pohybu služieb, že nejaký podnikateľ, živnostník z Krupiny môže slobodne odísť do Nemecka a tam môže poskytovať služby. No, toto bez Európskej únie je úplne vylúčené. Koľko poznáte ľudí, ktorí slobodne idú a pracujú niekde inde, potom sa vrátia. Čiže keď sa vrátim k tým pravidlám, na to, aby nejaká automobilka ako Volkswagen, nemecká automobilka, investovala na Slovensku, tak potrebuje mať nejaké pravidlá hry. A o tom to je, že ak tie pravidlá hry nemá, tak neinvestuje. Alebo je to potom rizikový kapitál a to sú naozaj iba takí špekulanti, ktorí tam investujú. Čiže to je úplná hlúposť, že Slovensko stráca svoju svojprávnosť. Naopak, my tú svojprávnosť a tú kapacitu rozširujeme. Lebo nikdy Slovák, a teraz sa pozrite na podpredsedu komisie, už je tam roky pán Šefčovič. No, Slovák je podpredseda Európskej komisie, ktorý rozhoduje o celej Európskej únii. Tí poslanci, na ktorých ste sa pýtali, sedia v Európskom parlamente a spolu rozhodujú o budúcnosti celej Európy, nie len Slovenska. Čiže malé Slovensko je schopné ovplyvňovať politiky celej Európy, čo nikdy za tisíce rokov existencie Európy malá krajina nebola schopná. A to rozhodovanie, to nie je len v parlamente. Vy môžete voliť v parlamente, ale vy ste volili v predchádzajúcich voľbách, možno ste volili alebo nevolili. Volíte si svojich zástupcov na Slovensku. Z nich vznikne vláda. A tá vláda takisto posiela svojich ministrov, ktorí rozhodujú o tej legislatíve. Lebo slovenský parlament nemá dve komory, ale možno ste sa učili aj na občianskej, alebo ste počuli, že napríklad český parlament má dve komory. Má hornú a dolnú. Takto funguje Európska únia. Tá dolná komora to je Európsky parlament, kde hlasujú poslanci. A tá horná komora sú ministri jednotlivých krajín a premiéri sú tá najvyššia vrstva, ktorí takisto hlasujú a tieto dve komory sa musia zhodnúť. Čiže ministri jednotlivých vlád a poslanci sa na každej legislatíve, na každom zákone musia dohodnúť. Čiže to je úplná blbosť, keď vám niekto hovorí, že Brusel rozhoduje. Farmári protestujú proti politike Európskej únie. Fajn. Tak treba sa pozrieť, ktorý minister slovenský za tú politiku hlasoval. Lebo bez hlasu slovenského ministra by tá politika nebola schválená. Čiže na to sa veľmi často zabúda. To nie je nejaký imaginárny Brusel, to sú slovenskí ministri, slovenskí poslanci, ako aj poľskí, maďarskí, rakúsky, všetkých členských krajín. Čiže na to sa treba pozrieť a preto má veľký význam voliť tých poslancov. Slovensko je za 20 rokov od vstupu do únie na poslednom mieste v účasti v európskych voľbách. Strašne to podceňujeme, vypúšťajú to politické strany, nie je tam až taký nejaký ten konflikt, ktorý by sa dal dobre nafúkovať.
A preto je treba to nejakým spôsobom prekonať a treba voliť strany, ktoré na tej európskej úrovni majú partnerov, ktorí sa vedia spájať. Lebo ak tam zvolíte niekoho, kto bude v tom 700 plus člennom parlamente jeden jediný nejaký nešťastník, ktorý tu sa dostal nejakou čírou náhodou, že tu rozbiehal nejaké dezinformačné kampane, potom sa tam dostane a nevie ani, kde je sever, tak ten Slovensku nepomôže. Ale tí poslanci, ktorí tvoria také tie veľké európske frakcie, ako je napríklad strana európskych ľudovcov, ktorá je najpočetnejšia. To je taká konzervatívna strana. Potom je to strana európskych socialistov, to sú takí skôr lavicoví, potom sú to zelení, potom sú tam liberáli, potom sú tam takí konzervatívnejší. Čiže títo potom majú spoločný výtlak, lebo sa dohodnú spoločne na tom hlasovaní a vedia tie veci pretlačiť. Takže takýchto ľudí si treba pozrieť a takýchto ľudí za takéto strany, ktoré majú to svoje zastúpenie, treba voliť v európskych voľbách. No a samozrejme je to veľmi dôležité ísť voliť, lebo je to rozhodovanie sa o ďalších 5 rokoch fungovania Európskej únie. Ďakujem pekne za ten vek. Ja si to pamätám. Ja si pamätám to, keď sme chceli niekde vycestovať a jednoducho vybavovalo sa to strašne dlho. Mamka mi pchala tie cudzie peniaze po vreckách ako malému, aby sme ich prepašovali, pretože bežný dostup k tomu nebol. Takže buď sa to kupovalo na čierno, alebo takadejako. Bolo to iné. Viete, sloboda, trošku sa to tak sfrázovateľa. Sloboda je strašne dôležitá. Na to, aby ste mohli niekde ísť. Mali tú možnosť ísť. Na to, aby ste mohli študovať, kde chcete. Aby ste si mohli robiť, čo chcete. Samozrejme v rámci pravidiel, ktoré tu boli spomenuté, pretože sloboda a demokracia sú spolu, ale to sú nielen to, čo ja chcem robiť, ale to, aké sú pravidlá, tie je nevyhnutné dodržiavať. Pretože ak chceme, aby sme neobmedzovali ostatných, tak musíme dodržiavať nejaké pravidlá. A to je strašne dôležité, lebo my sme si tak trošku po tom 89. sme si mysleli, že je sloboda a môžeme si robiť, čo chceme. No nie je to tak. My máme zodpovednosť. Máme zodpovednosť za túto krajinu, máme zodpovednosť za túto školu a za všetko, čo je okolo nás. A tú zodpovednosť musíme na seba prebrať. A my sme sa troška spoľahli na to, že tú zodpovednosť preberie vždy nejaký veľký brat. Či už to bolo v minulosti ten náš východný blok, hlavne Rusko, ktorý za nás prebral tú zodpovednosť a my sme tak spohodlneli. Však oni nám povedia, čo máme robiť, čo sa budeme štorcovať. A my sme si mysleli, že Brusel bude robiť niečo také, respektíve celá Európska únia, že preberie za nás zodpovednosť. Nie. Zodpovednosť je v našich rukách. Ak veľakrát hovoríme o tom, že niekde zlyháva Európska únia, tak veľakrát to nie je pravda, pretože zlyhávame my sami. My sami si nastavujeme, my máme možnosť nastaviť si strašne veľa pravidiel, ktoré Európska únia dáva nám tú možnosť, my si ich nastavujeme v našej krajine. Keď si ich nastavíme zle, tak potom nadávame na Brusel. A to nie je tak. To naši ľudia, ktorí my sme si volili, tak tí to nastavili zle. Tí nám komplikujú veľakrát život a možno to vieme u nás z praxe, keď implementujeme nejaké výzvy, cez ktoré opravujeme či už školy, cesty alebo čokoľvek iné. Najväčšia kazítka sú naši úradníci, nie Európska komisia, nie Európska únia. My sme si strojcami svojho šťastia alebo nešťastia. V prvom rade to si musíme uvedomiť a prebrať za seba zodpovednosť za svoje činy je strašne náročná vec. A tu vás to učia na Gimply a to je super. Ja som rád, že tu máme dnes toto stretnutie, že takto má byť. Výhoda tej demokracie je, že sa spolu podielate na niečom, je to, že sa zúčastníte nejakých volieb. A to je jedno, aké sú to voľby. Podľa mňa by to mala byť povinnosť pre každého obyvateľa krajiny sa zúčastniť na komunálnych voľbách, pretože volíte svojich zástupcov. Keď si zvolíte ľudí, ktorí nie sú kompetentní, prípadne sú úplne mimo misu, tak potom sa čudujete, že čo sa tu deje. Či je tu primátor, starosta, poslanci mestského alebo obecného zastupiteľstva, či je to už kraj. Však v kraji sme mali skúsenosť s tým, že sme z recesie niekoho zvolili a potom sme sa čudovali, že nám to všetko prestalo fungovať a ešte sme prišli aj eurofondy, pretože ten človek nebol kompetentný na to, aby to viedol. Takisto to je potom aj s našou vládou, kde tiež je to niekedy také realizačné vytriezvenie. No a takisto v Bruseli to musia zastupovať ľudia, ktorí to nedostávajú za odmenu, že sa tam dostanú. To je pre nich výzva, majú byť jazykovo, mentálne, charakterovo zdatní na to, aby vedeli presadzovať záujmy našej krajiny. Tam nemajú byť ľudia len preto, že tam je dobrý plat
a že majú kopec asistentiek a lietajú niekde krížom krážom po svete, to je drina. To je skutočne otročina. Ja som navštívil Štrasburg, tam sme sa aj rozprávali, či už to boli slovenskí zástupcovia v Eurokomisii alebo v parlamente. Tí ľudia musia byť príčetní. A keď tam aj niečo robia, tak to nemôže byť tak, že ja si natočím video, že som tam všetkým nadal, že sú hlúpi a ja som ten najlepší a vy nám šlapete po našich právach. No to nie je tak. To, čo hovoril pán kolega, skutočne sú dôležité tie frakcie, zaradiť sa do frakcie, tam máte podstatne väčší výtlak. To je to aj v malom, keď hovoríme o poslaneckých kluboch, aj u nás na kraji, alebo v jednotlivých obciach, alebo mestách. Je to dôležité, aby sme si uvedomili, čo sú naše priority a ťahali za jeden koniec povrazu. Takže určite áno, treba sa zúčastňovať akýchkoľvek volieb. Nie je to len naše právo, je to naša povinnosť, lebo my rozhodujeme o budúcnosti našej krajiny tým pádom. Každý, kto k tým voľbám nejde a mávne rukou a povie si, však čo zmením. No takto, keď to spraví 1 000 000 ľudí, tak potom toto aj tak vyzerá. A treba k tomu pristupovať zodpovedne a keď idem niekoho voliť, tak by som si mal naštudovať. Ak hovoríme o Európskom parlamente, mal by ovládať aspoň jednu svetovú reč. Bolo by to vhodné. Tá angličtina by veľmi pomohla. Sú takí, ktorí sú jazykovo zdatnejší, či už ovládajú nemčinu, francúzštinu, angličtinu, majú vyštudované dobré školy, majú svetový rozhľad. To je veľmi dôležité, aby pochopili tú geopolitiku nie len v tom našom malom meradle, ale aj v tom globálnom. Takže tomu tak. Ďakujem. Tohtoročné voľby sa uskutočnia v júni, a to znamená, že už o niekoľko týždňov sa objavia prvé billboardy a reklamy, ktoré vlastne tému Európskej únie propagujú aj v médiách a v rôznych televíznych debatách. A my vieme, že teda Európska únie je vďačným cieľom rôznych hoaxov a dezinformácií. A teda ďalšie otázky by smerovali k tejto téme, že s akými hoaxami či dezinformáciami sa stretávate, ktoré považujete možno za tie najnebezpečnejšie a aký kompas by mal používať mladý človek v takomto informačnom mori, aby sa nestratil? No, ja som doniesol aj také 3 články z médií, ktoré vám môžem rozdať a môžete si to vyskúšať, že či viete identifikovať, že čo je dezinformácia a čo je pravda. Samozrejme, že klamárov a podvodníkov bolo medzi ľuďmi od vzniku ľudstva, to nie je nejaká novinka, to vieme. Len dnes vďaka digitálnej transformácii majú neobmedzené možnosti šíriť tie svoje klamstvá. No a viete, že tie algoritmy sú také beťarské, že oni sa naučili nejakým spôsobom šíriť hlavne tie klamstvá. Lebo sa naučili, že my z takého toho ešte pohľadu starých ľudí, ktorí behali po lese a museli sa báť a predovšetkým vyhodnocovať rizika, že či ich nejaký nepriateľský kmeň nezabije alebo nejaké divé zviera alebo nejaké nebezpečenstvo na nich nečíha, tak my máme v našom mozgu ešte pozostatok a máme oveľa väčšiu citlivosť na negatívne veci, na nebezpečenstvo. Čiže keď je niečo dobré, tak to tak povieme, že aha, to je fajn, to je dobré a už nám to tak prejde, ako tuto, ja neviem, celá krupina vynovená eurofondami, tak fajn, akože je to fajn, ale až tak sa nevzrušujem. Ale keď je nejaká drobnosť a je zlá, no tak to vieme nafúknuť, lebo samozrejme, že máme strach a ten strach, a je to veľmi antropologické a máme to tak nejako v tom mozgu nastavené. No a algoritmy toto pochopili, že keď chcú človeka udržať pri nejakom obsahu, tak mu musia dávať ten obsah, ktorý je emočne nabitý. To znamená, že tam buď niekto nadáva, je negatívny, alebo je to proste úplná nejaká blbosť, taká halus. No a vtedy ten človek tam zostane o sekundu dlhšie alebo o milisekundu dlhšie, no a to je presne to, čo tie algoritmy chcú. Takže na nešťastie tu máme ešte bojujú aj tie algoritmy proti nám na sociálnych sieťach a kdekoľvek, lebo tých klamárov, ako keby vám podstrkujú oveľa častejšie a oveľa dlhšie a vy s takou úľubou, a nie len vy, my všetci, sa na to pozeráme a to čítame. Takže je to veľmi ťažké bojovať proti dezinformáciám. No a samozrejme, že môžeme mať nejakú legislatívu, vyvíjajú sa nové technológie. Neviem, či ste počuli o takých nových technológiách, na základe umelej inteligencie, o takých anieloch strážcoch.
z umelej inteligencie, že si viete nastaviť nejakého takého ochrancu, ktorý vám filtruje tie negatívne a nepravdivé informácie, sa k vám nedostanú. No a potom samozrejme je to v nás, je to v tom, či vieme to nejakým spôsobom odhaliť a spozornieť, či dávame pozor na to, čo čítame, čo zdieľame, a či máme v sebe to kritické myslenie. Čiže tých hoaxov je napríklad to, že strácame suverenitu, to je jeden veľký hoax. Ale potom sú aj také menšie. Možno ste zachytili, dokonca niektorí politici šírili nejaké hoaxy, že Európska únia nás núti jesť svrčkov a že sa tí svrčkovia už melú do múky a že všetci budeme jesť nejaké potvory. No to je napríklad jeden taký, ktorý sme tu mali minulé roky. Potom tu boli migranti, že nás zaplavia migranti. Áno, ak s klimatickou krízou nič neurobíme, tak odhad je, že v najbližších 50 rokoch sa môže dať do pohybu 800 miliónov ľudí. A to už môžeme robiť, čo chceme a nejaké manévre na hraniciach smiešne môže Slovensko robiť. To nám nepomôže, lebo keď tie milióny ľudí sa dajú do pohybu, tak už bude neskoro. My potrebujeme bojovať a pomôcť zastaviť alebo spomaliť klimatickú zmenu. Takže to sú tých nejakých klamstiev je spustu. Ak chcete, ak vás to zaujíma, tak my máme takú webovú stránku, že euromity.sk a tam si môžete prečítať tých euromytov. Je tam od tých zakrivených uhoriek. No ja vám môžem povedať moju takú skúsenosť s klamstvami z Británie, aby sme neboli stále na Slovensku. Keď som nastúpil do Európskej komisie, tak sme mali každý týždeň na stole nejaký výmysel britských médií, ktoré boli mimoriadne antieurópske a tam sa teda prvýkrát na Slovensku to neexistovalo. Tuto také tie bludy v tom čase ešte neboli. No a každý týždeň sme museli niečo dementovať, opravovať, písať a to boli úplne neuveriteľné sprostosti. No a pozrite sa, ako to skončilo. Nakoniec to skončilo tým, že Británia hlasovala v roku 2016 na základe dezinformácií, to už dnes veľmi dobre vieme. A už tá mienka sa zmenila, len už tá cesta do Európskej únie späť je dosť problematická. Briti stratili obrovské množstvo ekonomiky, stratili všetky tie výhody, napríklad Erasmus+, neuveriteľným spôsobom sa dobíjajú do Európskej únie, aby teda mohli byť súčasťou Erasmu, aby mohli byť súčasťou nejakých výskumných programov a tak ďalej. A vlastne Národná banka na základe skúseností z Británie, Národná banka Slovenska minulý rok vypočítala, koľko by Slovensko stratilo, keď by urobilo taký krok, že by odišlo z únie. No a to je neuveriteľných, stratilo by Slovensko zo dňa na deň nie len to auto za 5 rokov pre 4 ľudí, to je tá maličká časť, ale by sme stratili 15% hrubého domáceho produktu zo dňa na deň. A teraz neviem, či sledujete, vláda chce konsolidovať a nevie ako konsolidovať 0,5% HDP, čiže má ušetriť 0,5% HDP a nevie si s tým rady, lebo nebude na školy, nebude na nemocnice, nebude na to. A teraz si predstavte, že 30-krát toľko by sme stratili z jedného dňa na druhý. Čiže naša ekonomika by sa úplne rozpadla. Čiže všetko to, čo sme budovali, to bohatstvo vďaka spoločnému trhu Európskej únie, vďaka tomu, že sme v takom veľkom spoločenstve, tak by sa zo dňa na deň rozpadlo. Takže to je len ukážka toho, že kam tie dezinformácie, prečo to je nebezpečné, kam tie dezinformácie môžu viesť. Takže oni môžu naozaj viesť do veľmi nedobrých vecí, a veľmi, veľmi často tie nedobré veci sa už potom nedajú vrátiť. Vy viete, že dom zbúrate za deň alebo za 2, ale postaviť ho trvá 2 roky, alebo niekedy aj viac. Čiže takisto Európska únia je ľudský konštrukt, čiže tak ako vznikla, tak môže zaniknúť.
len aké to budú nedozierne konsekvencie pre všetkých tých ľudí, ktorí tu sú, tak je to takmer ťažké si aj predstaviť. Ak hovoríme o nejakých hoaxoch, tak vzhľadom k tomu, z akej oblasti alebo z akého okresu pochádzate, tak je tu veľa poľnohospodárov. Tak keď si len vezmete jednu dôležitú vec. Boli protestovať na traktoroch a poľnohospodárskych strojoch v Bratislave a rôzne inde. Čo si myslíte, skade zobrali peniaze na tie stroje? Z Európskej únie. Oni boli protestovať proti Európskej únii, niektorí, nie všetci, na tých strojoch, ktoré im preplatila Európska únia. Mne sa to zdá trošku choré. Lebo sa to ideologicky zvrhlo, niektorí ľudia ich zmanipulovali, ktorí sa dali, ale pritom tá chyba, ktorá sa tam stala, že nemajú z PPAčky preplatené nejaké peniaze, je chyba naša. To není chyba Európskej únie, to sme my spackali ako vždy. Takže veľakrát vina, ktorú urobí, alebo chybu, ktorú urobí naša vláda, alebo tí, ktorí sú za to zodpovední, tu urobíme my, ale hodíme to na úniu, pretože na to sa vždy sprace. Však na to nadávame všetci. To, že máme porobené školy, ak sa nemýlim, od roku 2018 len na školy išlo vyše 30 miliónov eur, naše školy. Keď si zoberieme Catching Up Regions, čo sú iba 3 kraje na Slovensku, Košický, Prešovský a Banskobystrický, sme načerpali cez 100 miliónov eur do našich škôl. Nie len škôl, ale aj ostatné. Ale školy, tam sa investovalo najviac, pretože veľa našich škôl, bohužiaľ tá infraštruktúra je z 19. storočia, učíme ešte systémom 20. storočia, ale už 21. storočie. Tak rýchlo ide tá doba a my sa musíme prispôsobovať. Viete, neustále nadávať na niekoho, čo sme my nie schopní spraviť, to je také trošku scestné. Musíme zmeniť to mentálne nastavenie v nás, že to v prvom rade my sme zodpovední za to, ako sa máme. Vy ste zodpovední za to, že využijete Erasmus a pôjdete niekde von, zažijete niečo nové, stretnete nových ľudí, vylepšíte si jazyk, budete vidieť nejaký iný systém a poviete si možno, toto robia dobre, alebo toto robia zle, my to robíme lepšie. A treba z toho vyvodiť nejakú takú zodpovednosť sám seba a zmeniť sám seba. To je to najťažšie. My tiež chodíme z kraja naberať múdrosť, ja neviem, máme partnerský kraj Kráľovohradecký, ideme tam, je tam iný politický systém, ako hovoril pán profesor, je tam dvojkomorový systém celý, ale ináč funguje kraj. Funguje to veľa lepšie. Boli sme v Poľsku, ak hovoríme o tom, že prerozdeľovanie peňazí robí vláda, nerobí to dobre. My by sme boli najradšej, keby sme ako kraj prerozdeľovali peniaze my, pretože my vieme, čo je najlepšie, ako nastaviť tie pravidlá, aby sme čerpali efektívne, hospodárne a účelne. To je strašne dôležité, aby sme z peňazí nerobili niečo, alebo nebudovali niečo, čo nie je až tak potrebné, aby sme sami určovali priority investícií, aby sme hovorili o tom, že, ja neviem, keď hovoríme o umelej inteligencii na školách, no viete, ak na tej škole netečie voda, je na figu kanalizácia, fučí cez ňu, nedá sa tam kúriť, každú chvíľu sa pokaží kotolňa, no tak treba najprv to spraviť a potom sa rozprávame o vzdelávaní v umelej inteligencii. Alebo tú školu zrušme, čo je tiež, tak ako sme vraveli, zrušiť jednoduché. Otvoriť je ťažké. Ako ste spomínali tie investície, tak v poslednom čase sa tak možno medzi ľuďmi šíri taká diskusia, že ako by bola Európska únia redukovaná len na peniaze, teda tie eurofondy, ich čerpanie, objem a dostupnosť. A európske štrukturálne investičné fondy sú jedným z kľúčových nástrojov Európskej únie na podporu sociálnej a hospodárskej súdržnosti a vykonávanie regionálnych politík spoločenstva. Ako sme videli v prezentácii, európske peniaze naozaj menia náš život. A preto by nás zaujímal váš pohľad na prax a v oblasti eurofondov na Slovensku. Vás, pán Šucha, ako zástupcu Európskej únie na Slovensku a vás, pán Pál, ako reprezentanta regiónu, ktorým by mali byť tieto eurofondy primárne určené. Každopádne nie je dobré redukovať členstvo v Európskej únii len na peniaze. Samozrejme je to dôležitá časť a o nej sme už dosť hovorili, ale samozrejme ten voľný pohyb tovaru, to, že vieme riešiť obrovské problémy sveta spoločne. Spomínal som tých migrantov, no jednoducho Slovensko, videli ste to v predvolebnej kampani, sa tu zadúšali migrantami a že každých 50 metrov bude jeden policajt. No kde sú tí policajti? Jednoducho nemáme šancu, ako samostatná krajina, tie veľké výzvy, nemáme šancu vyriešiť sami. Môžeme ich vyriešiť len v spolupráci s Európskou úniou. Európska únia teraz pred Vianocami prijala prvú legislatívu na ochranu ľudí pred následkami umelej inteligencie. Prvý región na celom svete. No,
to Slovensko by nemalo absolútne šancu takéto niečo urobiť. Debatovať s Microsoftom, s Googlom, dať im pokutu 4 miliardy, tak so Slovenskom by sa ani nebavili. Ani by ho prehliadali. Ale keďže sme súčasťou Európskej únie, no tak nás neprehliadnú a jednoducho Európska komisia je schopná vyšetrovať Microsoft alebo Google alebo Facebook a keď porušujú pravidlá, tak im dať takú pokutu, že sa im z toho zatočí hlava. Keď by sme boli rozdrobení, tak tieto jednotlivé krajiny, ani by sa ten zástupca tejto veľkej platformy s tými nejakými zástupcami daných krajín ani nestretol. Čiže preto potrebujeme byť spolu a potrebujeme mať oveľa väčší výtlak. To je oveľa väčší výtlak vo vzťahu k Číne, oveľa väčší výtlak vo vzťahu k Spojeným štátom, ale aj k ďalším iným krajinám, kde jednotlivé individuálne krajiny by nemali absolútne šancu. No a teraz k tým peniazom. Áno, je to podľa roku, za tých 20 rokov európske peniaze predstavujú 50 až 80% verejných výdavkov, ktoré má Slovensko. Čiže to je neuveriteľné. Čiže skutočne tie všetky rekonštrukcie, o ktorých ste hovorili, by neboli možné bez tých európskych peniazov, lebo jednoducho Slovensko a slovenská vláda vynaklada 20% z tých prostriedkov. Čiže by to bolo absolútne iluzórne, boli by sme tu rozbití a porozbíjaní, tak ako pred tými 30 rokmi. No a ono to nie je pre Slovensko až taká úspešná story, musím povedať, tieto štrukturálne fondy. V porovnaní ste spomínali Poľsko je vynikajúci príklad, ako to, a inak aj Maďarsko to robí veľmi, veľmi dobre. Maďari majú teraz iné problémy, ale na Slovensku nám to až tak dobre nefunguje. A ukážka toho, že to veľmi dobre nefunguje, ono sa to volá, že sú aj peniaze na regionálny rozvoj. Prečo ich Slovensko dostáva? Slovensko ich dostáva preto, lebo tu existuje európska solidarita. Čiže bohaté krajiny sa zbierajú a dajú peniaze chudobnejším krajinám. Čiže tie krajiny sa vypočíta priemer hrubého domáceho produktu, čiže výkonnosť ekonomiky. A tie krajiny, ktoré majú menej ako 70%, tak dostanú tieto peniaze ako dar z Európskej únie, aby dobehli tie ostatné krajiny, aby tá rýchlosť ekonomiky sa tam naštartovala. No a tu v tomto nám to nejako na Slovensku zlyháva, lebo napríklad, keď si zoberiete Prešovský a žiaľ aj Banskobystrický kraj, ktoré sú najchudobnejšie na Slovensku, tak tie peniaze sa nevyužívajú na to, aby sme dobehli. Slovensko nedobieha, čiže tieto kraje nedobiehajú priemer Slovenska. Skôr naopak, aj Prešovský a Banskobystrický, hlavne juh Banskobystrického kraja, tak tie rozdiely sa ešte prehlbili. Videli ste to aj na tej priemernej mzde, ktorú ste ukazovali, že priemerná mzda v Krupine je 998, na Slovensku 1220, alebo koľko to tam bolo. Čiže tu je niečo nedobre nefunkčné. A každé obdobie, lebo ten rozpočet európsky funguje v takých dlhších obdobiach, no a každé obdobie Slovensko šprintuje na záver a nikdy nedobehne do cieľa. Dobre, že vždy tie peniaze neminieme. Čiže potrebujeme tie peniaze ešte stále a to je presne tým, že sa tu dávajú jednak, že nie je tu dôvera k regiónom, že tie regióny majú minimum aj kapacít. My sme urobili takú štatistiku. Európska komisia Slovensku platí 3300 alebo 3200 ľudí, ktorí sa starajú o tieto eurofondy na Slovensku. Z nich 3100 je v Bratislave a iba 100 ľudí sme identifikovali, že je v regiónoch. Čiže a je to fond regionálneho rozvoja. Čiže tí ľudia by mali byť predovšetkým v Banskej Bystrici na Vúcke, v Prešove na Vúcke, v Košiciach alebo v nejakých iných. A mali by mať, tak ako povedzme v Poľsku, kapacitu významnú peňazí, aby vedeli tieto veci riešiť v takom bližšom kontakte s tým regiónom. Takže toto nám zlyháva
a potom teda ani to neplní tú svoju základnú funkciu, ani to neplní to, že by sa tie peniaze minuli na Slovensku. My sme museli pre Slovensko robiť výnimku a ešte predchádzajúci premiér Heger loboval úspešne, ale je to také úspech cez slzy, lebo tie peniaze majú byť predovšetkým na investície, aby sa naštartovala ekonomika. Ale 1,5 miliardy Európska únia urobila Slovensku výnimku, lebo by sme prišli o tých 1,5 miliardy. Jednoducho by sa vrátili späť do rozpočtu. A tých 1,5 miliardy bolo rozdelených podnikom na kompenzácie na energiu. Je to síce fajn, ale je to presne tak, ako keď si máte opraviť dom, a tečie vám strecha a vy sa rozhodnete, že za tie peniaze idete na dovolenku a dom vám tečie. No to je presne také rozmýšľanie, že my sme síce tie peniaze prejedli, tie firmy sa majú akože celkom fajn, dostali kompenzácie, ale tie obrovské miliardy, ktoré Slovensko potrebuje na dobudovanie ciest, však stále nemáme diaľnicu juhom, nemáme tunely, nemáme ďalšie investície. Nemocnicu sme nepostavili za 30 rokov ani jednu jedinú na Slovensku, veľkú nemocnicu. Takže to sú všetko peniaze, ktoré tam sú a Slovensko ako keby nevedelo tie peniaze vyčerpať, minúť, naplánovať. No a potom je ľahké kritizovať, povedzme, Brusel, ale vidíme, že v Poľsku to ide, v Čechách to ide, v Maďarsku to ide a na Slovensku to nejde. Čiže to nebude asi celkom problém, ktorý je spojený s Európskou úniou, ale problém, ktorý je spojený s tým. Takže my to máme na dennom poriadku, to riešime na zastúpení tieto veci. A aj ten rozpočet sa skončil na konci januára, ešte to nie je presne spočítané, ale opäť Slovensko prišlo o niekoľko 100 miliónov. Neviem ešte presne, koľko sa to zráta, lebo dobiehajú tie všetky účtovné veci. Ale žiaľ, taká je situácia. Stále sme pri tom, že chybou sme si sami sebe urobili zlé, že my to čerpanie nemáme dostatočné. Keď sme rozprávali o dobiehajúcich regiónoch, sa ten program aj tak volá Catching Up Regions, kde prišli experti z Európskej komisie, zo Svetovej banky, kde sme s nimi riešili tom, kde je nevyhnutná investícia, ktorá nám prinesie nejaký rozvoj a zároveň sme diskutovali o tom, že čo nastane potom, či môže nastať nejaká taká hluchá chvíľa, kde tá investícia možno sa nám nebude zdať až taká dobrá a nezastavíme, povedzme, vyľudňovanie alebo úpadok nejakého regiónu, keď hovoríme napríklad o Rimavskej Sobote, lebo ja si nemyslím, že Krupina je tak zle na tom. Tá Rimavská Sobota, ten juh je ďaleko postihnutejší, preto aj Košice sú v tom zapojené a napríklad zase Prešov, lebo je veľmi východne a je to veľmi veľký kraj, kde opätovne zase není tá hustota zaľudnenia až taká veľká. No, je to náročné. Viete, kraj není len Banská Bystrica a Zvolen v našom prípade, to sú aj iné okresy. A práve to je to, že tu sa budeme rozprávať, kde to začína v Dudinciach, v Ladzanoch a u nás a končí to južnými hranicami neskôr. Aj to je náš región, aj to je taký istý región, ako je Bystrica a Zvolen. Čo sa týka toho pohľadu kvality, by sme sa mali na to tak pozerať, tak do toho aj investovať, ale samozrejme nemôžeme mať všade všetko a musíme investovať trošku s rozumom. Od toho sme mali tých expertov z komisie a zo Svetovej banky, s ktorým sme debatovali o tom, ako by to malo vyzerať. Možno práve vo vašom okrese je vypuklý problém s IDS-kom, to je náš integrovaný dopravca, kde sme prechádzali na nový systém, obrovská zmena. Ľudí to vytáča, pretože radi si na niečo zvykneme, šoféri našich autobusov tiež. Sú tam technické problémy, ktoré pri testoch, keď sme robili testovanie toho, tak tam neboli, zrazu sa objavili, všetko sa to rieši, ale tiež ľudia nadávajú, lebo je s tým problém. Ale keď sa robí taká obrovská vec, tak vždy sú s tým problémy, nič nejde, že je to úplne hladko. Ale treba tomu pomôcť, nielen nadávať na všetko. My sme naučení na všetko šomrať. Ale že by sme priložili ruku k dielu nejak, tak by som povedal, že pomôžeme, no tak to sa nám až tak veľmi nechce, lebo to by sme možno boli aj zodpovední za niečo. A zase sa dostali k tej zodpovednosti. Zodpovední sme sami za seba. To si zapamätajte. Nikto nie je zodpovedný za vaše nešťastie, keď budete objavať Európsku úniu, Ameriku, Západ, špinavý, liberálny. No zatiaľ nám pomohli najviac. Viete, tá veľká premena, ktorá sa stala v 89., keď padli aj trhy, pán profesor si bude pamätať RVHP, kde sme obchodovali s tým našim ostblokom, no to celé padlo. To nebolo o tom, že niekto nám
prišiel povedať, a vy zavrete túto fabriku, zavrete túto fabriku. Keď hovoríme o blízkej fabrike Pleta v Banskej Štiavnici, kde hlavným odberateľom bolo Rusko, ktoré nakoniec aj odmietlo zaplatiť a chodilo sa to tam vybavovať, aby poslali klince, pletivo a neviem čo všetko možné ako vzájomný zápočet, no tak to bolo so všetkým a stále sú nám tí Rusi dlžní. Však vy si budete pamätať aj to, čo sa vybavilo s uhlím, so všetkým, s jadrovým palivom. Jednoducho niekde to zamrzlo a my sme neboli schopní, nemali sme tie kapacity, mali sme pokrivený charakter z dôb, ktoré boli predtým a jednoducho, čo sa dalo, sme ukradli a až na zo pár svetlých výnimiek sme niečo naštartovali, nejaké fabriky prežili, ale ich je strašne málo, lebo ten odbyt nebol a jednoducho ten svet okolo nás bol nejak úplne ináč rozbehnutý a my môžeme byť vďační za to, že si povedali, nechceme chudobného suseda, radšej mu podajme ruku, pomôžeme mu finančne, pomôžeme mu ešte nejakou podporou z Európskej komisie. My sme to trošku zle prijali. My sme to mali prijať trošku ináč. Mali sme byť vďační za to, že niekto si povedal, že nechce chudobného suseda a máme možnosť študovať, máme možnosť jazdiť po celom svete. Voľaký to vôbec nebolo. Keď si pozrite a spomíname Brexit, Veľkú Britániu, odrazu ste prekvapení, že tam musíte dať pas a nestačí ten občiansky. Odrazu ste prekvapení, keď si tady niečo objednáte a potom vám príde ešte clo. No to majú oni to isté. Kopec ľudí tam robil z nášho bloku a tí ľudia majú problém tam pracovať. Nie je to také jednoduché. A oni sa teraz kopú do hlavy, že do prčic, nehali sme sa oklamať niekým, spravil si z toho dobrý biznis, teraz zmizol preč, úplne z povrchu zemského a my si to máme celé vyžrať. Ďakujem pekne za rozšírenú odpoveď. A to by bola posledná otázka z tejto oblasti, ktoré sme si my pripravili. A teraz by som sa možno tak obrátila na našich sledovateľov, že ak by náhodou mali nejakú otázku alebo niečo na živom čete, ak bude, tak teraz by sme poprosili našich hostí, aby nám odpovedali. Tieto papiere, môžete si tak nejako si to podrieť a možno o tom aj hovoriť, či identifikujete, že ktorý z nich je... No, sa môžu byť aj po skupinkách po dvaja, si to pozrite, že ktoré z toho je podľa vás dezinformácia, ktoré z toho je pravda. Je aj nejaký komentár z vašej strany alebo nejaká otázka? Niektorí ste aj pospali trošku. Víkend bol ťažký. Máme nejaký živý chat, niečo? Nejaká otázka z publika? Tak snažím sledovať správy a vidím, ako sa aj vyjadrujú naši ministri práve, ako sa vyjadrujú Európskej únie. A v všeobecnosti, ako sa v Európe západu vyjadrujú. A častokrát si ja už tam kladiem otázku, že ako to bude do budúcna, ak budeme mať takú vládu, ako máme aktuálne, alebo ak budeme mať v Európskom parlamente zástupcov takých, ako sú napríklad našej vlády, s takými myšlienkami a s takými víziami. Takže ako to bude s Európskou úniou napríklad v budúcich rokoch. Či stále budeme súčasťou a či budeme si báť napríklad. To stane niečo takéto. Viete, že teraz ako keby celá Európa, ale nielen celá Európa, aj Amerika zažíva, by som povedal, že taký poststresový syndrom z pandémie. Určite je to spojené s pandémiou, je to spojené s vojnou na Ukrajine, je to spojené aj s tou digitálnou transformáciou, že sme takí destabilizovaní. Ľudia samozrejme mali šok aj z covidu, aj zo všetkého.
bol tam nejaký strach, bol tam nejaké také napätie. A teraz ako keď máme taký posttraumatický spoločenský šok, že je tu ako keby taký nárast populizmu, je tu nárast, taká vlna, a vidíte to vo viacerých krajinách, také radikalizácie. A je to teda akoby taká zmes, že my sme v takomto období veľkého prechodu. Viete, keď my sme si hovorili o umelej inteligencii a čo to všetko s nami robí a čo to spôsobuje. Veď sa len pozrite na psychické choroby mladých ľudí. Že tá štatistika je šokujúca. Až 30% má nejaký problém mentálny, psychický mladých ľudí. To je všetko spojené akoby taká toxická zmes. Čiže teraz preto je dôležité, aby ste volili a preto je dôležité, aby ste volili tých, ktorí sú za demokraciu, lebo nie na svete za históriu ľudstva zatiaľ žiadne zriadenie nebolo také, ktoré by prinieslo ľuďom prosperitu v konečnom dôsledku. Krátkodobo možno áno, fašistické Nemecko tie prvé roky prosperovalo a potom viete, ako skončilo. Komunizmus takisto prišiel s dobrými nápadmi, ale stal sa diktatúrou a všetci viete, ako to dopadlo, milióny mŕtvych, chudobní ľudia a tak ďalej. Čiže naozaj ľudstvo nevymyslelo nič lepšie ako slobodu a demokraciu, ako zriadenie, ktoré má svoje chyby, ktoré má svoje problémy. Čiže preto treba voliť týchto ľudí, aby sme zastavili tú vlnu takého populizmu, o ktorom hovoríte a takého toho, to je povedzme aj na tú Európsku úniu. No to bol ten Nigel Farage, ktorý klamal v Británii, robil tam, že koľko peňazí ide do únie a môže to ísť na zdravotníctvo a neviem čo všetko. No a teraz z toho precitli a sú v šoku a teda mnohí to lutujú to farmári, ktorí protestovali proti únii, no tak samozrejme únia im dávala obrovské peniaze, teraz ich nemajú, mohli voľne svoje produkty vyvážať do Európskej únie, teraz ich nemôžu. Kopu biznisov skrachovalo predovšetkým kvôli tomu. Čiže naozaj tá deštrukcia je možná a je relatívne ľahká a rýchla. A len ona má potom také tie nenapraviteľné škody. Takže ja veľa nejakých takých akoby takého ubezpečenia, že nič sa nemôže stať, vám nemôžem dať. Jedine, čo môžem vás povzbudiť k tomu, aby ste to nedopustili, lebo vy ste tá generácia, ktorá by to mala niesť. Aby ste sa dívali aj do minulosti, aby ste sa dívali na to kriticky, lebo ak to dopustíme, tak budeme mať zase jednu obrovskú dlhú periódu úpadku a nešťastia mnohých ľudí, kým potom zasa nájde, to bude možno jedna generácia, kým sa zase nájdu nejakí, ktorí tú spoločnosť vynesú trošku vyššie. Takže túto reálne riziko je aj pre Európsku úniu a tie som vám hovoril, že len pre Slovensko, čo by to, a to je konzervatívny odhad tej Národnej banky Slovenska, by nám to rozložilo ekonomiku úplne a všetky ďalšie veci. Čiže všetko to, na čo sme zvyknutí, tak by jednoducho nebolo. Takže je tu, by som povedal, teraz také obdobie, kedy sa treba mobilizovať, kedy treba dávať pozor na tie dezinformácie, lebo ich máme plné médiá a naozaj je dôležité, aby mladí ľudia už od vášho veku, alebo ešte aj skôr, ešte aj mladší, aby boli veľmi opatrní a veľmi obozretní v tom, komu dávajú svoj hlas, komu uveria, čomu uveria, aké veci zdieľajú. Lebo pravda je vždy zložitá, pravda je nudná. Aj tu ste pospali, kebyže vám tu začnem rozprávať nejaké také nadávky na niektorých politikov, tak by to bolo pikantné, nejaké sprostosti si povymýšľam, kto s kým bol, kde v posteli a kto ukradol hento, tak všetci by ste také očka mali rozžiarené. Len by som si vymýšľal nejaké bludy.
A samozrejme, keď tu hovoríme aj s pánom vicežupanom, ako to je, aké to zložité, aké aj tie jednotlivé projekty urobiť, je to do istej miery aj nuda, no tak pospíme, hej, lebo je to tak. Takže treba si dávať veľký pozor na to, čo je také ohromne catchy, také pikantné, také štiplavé, lebo obvykle to nie je pravda. Obvykle sú to blúdy o tom, ako niekto nás ide zachraňovať, ako ide to urobiť, ako ide hento urobiť. No len sa treba pozrieť, že čo už má za sebou a čo v skutočnosti naozaj urobila a podľa tohoto posudzovať. Takže ja si myslím, že jediné je aktivizmus, že pospať pri takejto debate je fajn, ale každý musí sa nejako zapáliť sám za seba a ísť dopredu a zorganizovať sa v tej svojej. Každý máme silu. Každý vieme kopu veci urobiť. Ja za seba môžem povedať, že my sme boli študenti za komunizmu a mysleli sme, že nemáme absolútne žiadnu šancu, ale založili sme dobrovoľnícke hnutie a tuto sme zachránili Štiavnické tajchy, niektoré asi 4 alebo 5, ktoré boli odsúdené a zachránili sme Čiernobalotskú hronskú železnicu, ktorá vlastne spôsobuje to, že v Čiernom Balogu je turizmus do dnešného dňa a ľudia tam majú. Obidve boli odsúdené. Ak poznáte Veľké vodárenské jazero, ktoré je kúpalisko Štiavnické, krásne Tyrkisové jazero, to malo byť vypustené, lebo tam bola poškodená hrádza a už sa im to nechcelo opravovať a už to malo byť zničené. Čiže a to sme mali toľko rokov ako vy, alebo možno o 2 viac. Čiže ktokoľvek môže, spusty príkladov sú ľudí, ktorí v tej svojej komunite, v tom svojom regióne alebo aj na národnej úrovni sa zmobilizujú a to potrebujeme, aby sa ľudia zmobilizovali a hlavne mladí ľudia pre dobré veci, pre pozitívne veci, aj s rôznosťou názorov, aj s rôznosťou všetkých vecí, ale nenechali sa oklamať, opiť nejakými podvodníkmi, ktorých nezaujíma nič, len to, aby túto krajinu okradli alebo urobili niečo zlé. A takých máme, však viete, tie vyšetrovania ukázali v predchádzajúcich rokoch, koľko korupčníkov sa ukázalo. Takže na to treba dávať pozor. Na tú otázku treba dávať pozor na politiku šírenia strachu, lebo ľudia, ktorí sa boja, sa veľmi dobre ovládajú. To je najlepšia politika. Ak si všimnete, všetci autoritársky vodcovia, alebo môžeme už nazvať vodcovia, používajú politiku strachu. Masa sa najlepšie manipuluje, keď sa bojí. Vtedy im nahovoríte hocičo, oni budú pekne počúvať, šúchať nohami. Veľká väčšina tej spoločnosti vám pôjde po ruke. Doma rozprávame to nešťastie, ktoré vlastne vládne celým svetom a možno aj takými krajinami, o ktoré sme sa opierali, ako aj také, že mali morálne hodnoty, charakterové, že ste videli, že tá krajina funguje a zrazu tam prišli populisti a je vybavené. Čiže politika populistická, to je tá zákerná politika, kde si treba potom ale uvedomiť a zamyslieť sa nad tým, že keď vidím, že poviem príklad, prezident alebo ministri niečo rozprávajú, ale iné konajú. Ak je rozpor medzi tým, čo rozprávajú a konajú, ak hovorím o tom, že ja som strašný národovec a toto je to najlepšie a všetko máme najlepšie a decká študujú v zahraničí, ostatným to nedopraje, no tak potom je klamár. Potom není seriózny politik. Ak robí niečo úplne iné, ako rozpráva, to si vždy musíte, keď sa na to pozeráte, skúste s takým nadhľadom sa pozrieť na to, čo ten človek rozpráva a čo koná. A je vybavené. No dobre, tak čo, pozerali ste? že si to nejaké pomôže zmeniť tú podobu Európy a snadne teraz. Lebo tá podoba Európy aj v parlamente, tak je to, teraz mi to príde také správne a také
že ľudia proste ešte stále veria tomu spravému rozumu tam a je to taká pekná bublina, ale keď sa tam dostanú tí politici, ktorí samozrejme aj teraz tam sú, ale nie v takej väčšine, ako by sa mohli dostať. Áno, to je to, čo som hovoril, že Európsky parlament má veľký význam. Jednak, že veľa legislatívy, ktorú máme aj na Slovensku, tak je tvorenej na európskej úrovni a v tom hrá Európsky parlament veľmi dôležitú úlohu. Čiže to, ako tá legislatíva vyzerá, ako bude fungovať, tak ovplyvňuje aj nás. No a samozrejme, že je to aj Európsky parlament má aj takú inštitucionálnu veľmi dôležitú úlohu, že Európsky parlament vyberá a schvaľuje predsedu Európskej komisie. Čiže celá Európska komisia, všetci komisári, ktorých viete, že komisárov nominuje každá členská krajina. My tam máme pána Šefčoviča, ktorý je teraz podpredsedom Európskej komisie, ale jeho mandát končí teraz po voľbách a bude nový. Či to bude on, znovu ho navrhne vláda Slovenska, to je jedno. Ale všetci tí komisári musia byť ako keby znovu navrhnutí a musia sa dohodnúť predsedovia vlád, ktorí sú v tej rade, v tej jednej komore, a Európsky parlament na novom predsedovi Európskej komisie. A to bude veľmi dôležité, lebo Európska komisia je ako vláda. Čiže Európska komisia má na starosti rozpočet, má na starosti návrhy legislatívne, dozerá na dodržiavanie pravidel a tak ďalej. Takže tá funkcia predsedu alebo predsedničky je relatívne dôležitá. No a ak sa nedohodnú, tak bude mať Európska únia krízu. Tá kríza môže trvať týždne, môže trvať mesiace, ale môže trvať aj dlhšie. Čiže tým pádom jej akcieschopnosť bude obmedzená. Čiže tu je presne to, čo hovoríte, že to nie je úplne že nerealistický scenár. Tie prieskumy ukazujú, že tie populistické strany by nemuseli získať až tak veľa percent, ale prieskumy sú prieskumy a výsledok volieb je niečo iné. Čiže preto je potrebné aj na Slovensku nenechať hlas niekomu inému, lebo viete, keď je strašne málo percent ľudí hlasuje vo voľbách, tak stačí máličko hlasov. Niekedy to je možno, že niekoľko tisíc hlasov a ten človek sa dostane do toho Európskeho parlamentu a môže tam robiť potom takúto negatívnu politiku. Takže preto je to dôležité, aj keď sa to zdá, že to je ďaleko, že schodia a zasadajú v Bruseli alebo v Štrasburgu. Je to veľmi dôležitá inštitúcia pre fungovanie Európskej únie. A ako sme videli, že aj keď je to možno, že trošku vzdialené, ale tými poschodiami vlastne sa to týka každého z nás. Čiže ak tá Európska únia nebude funkčná, tak sa nám možno ako prvé rozpadne sa nám šengenský priestor. Oslabí sa euro. A to budeme mať, to budeme každý z nás cítiť. Napríklad taká výhoda, však keď si zoberiete, teraz nám vstúpli hypotekárne úvery, možno, že rodičia majú hypotéku, ale keď si pozriete hypotekárne aj dnes, ale aj predtým, tie poplatky, ktoré sa platia za hypotekárny úver, tak na Slovensku boli o polovicu nižšie ako v Českej republike. A len kvôli tomu, že Slovensko je v eurozóne a Česká republika nie je. Čiže vlastne tá pôžička sa im dvakrát tak predraží. Čiže to je napríklad jedna z výhod, ale tých výhod by sme o tom mohli hovoriť veľmi veľa. Čiže preto je to veľmi dôležité. A naozaj nie je dobré nechať, aby bolo zase len 20% Slovákov, Sloveniek, ktorí pôjdu voliť, aby sme naozaj získali čo najviac ľudí, aby tí zástupcovia predstavovali skutočne to, čo chceme budovať aj naďalej. Neviem, či chcete k tomu. Nie, toto bude také odborné. Sú ešte nejaké otázky, alebo máme niečo v tom živom čete?
No to by bolo úplne porušenie všetkých pravidiel a hovorili sme tu o tom, že musíme všetci dodržiavať nejaké pravidlá. Je to hlavne o tom kritickom myslení a o tom, ako si to máte pozrieť, že tak ako ja som vám dal tieto články, tak niektoré sú také ľúbivé, že vás to hneď chytí, alebo sa z toho článku nastrašíte. Tak na to si treba dať pozor, na tie extrémistické názory, na to, keď vás bude niekto strašne strašiť, keď bude. Čiže pozrieť sa na tých ľudí, ktorí sú na tú stranu v prvom rade, má táto strana prepojenie európske, a potom na tých ľudí, za ktorých by ste mali hlasovať, že či sú to ľudia, ktorí tak ako tu hovoril pán vicežupan, že či nie sú tam rozpory medzi tým, čo hovoria a čo robia. Tí, ktorí sú za slobodu a demokraciu, lebo ako som hovoril, že nám ten populizmus, extrémizmus alebo akékoľvek iné zriadenie nás neprinesie nám nič dobré v dlhodobom horizonte. Takže to je jedine taký nástroj, ktorým pozrieť si, vygoogliť si nejakých tých ľudí, trošku tomu venovať čas, lebo viete, čo je problém? A preto sa ľudia sú aj tak ľahko manipulovateľní, lebo 85% našich rozhodnutí je emocionálnych. Tak je ľudský mozog nastavený. Čiže vy, keď idete do obchodu, tak nekupujete veľmi racionálne. No možno, keď vám si napíšete, alebo vám rodičia napíšu, čo máte kúpiť, tak je to racionálne. Ale keď si iba tak idete kúpiť, že ja neviem, nejakú bižutériu alebo niečo také, tak vás ovplyvňuje reklama. A tieto rozhodnutia sú emocionálne, ale sú naše. Čiže tam si treba dať pozor na to, aby sme trošku energie do toho vložili a aj trošku tej racionality a pozreli si tie veci predtým, ako dáme niekomu hlas. Aby to nebolo len tak, že niekto prezdielal na Instagrame alebo na TikToku nejaké super 15-sekundové videjko a že toto je cool a teda takého to budem voliť. Zodpovedných lídrov. Lídri sú dôležití, pretože bohužiaľ aj teraz v parlamente nehovoríme o skutočných lídroch. Takže akýkoľvek panovník krajiny alebo ten, kto krajinu vedie, tak musí byť zodpovedný aj voči občanom tej krajiny, aj voči sebe, aj voči celej tej krajine, aj svojim susedom. A to svojimi činmi, akú politiku robí. Ak bude robiť politiku strachu, tak to zodpovedné nie je. Ak bude robiť politiku takú, ktorá je dobrá pre všetkých, alebo pre maximálnu väčšinu, a robí ju zodpovedne a nepočúva napríklad masy, ktoré podliehajú, ak hovorím o nejakých hoaxoch, môžeme sa rozprávať, ja neviem, zaplavia nás migranti. Zaplavili nás migranti? Nie. Všetci, čo sú vakcinovaní, zomrú. No tu sme furt. Čo to je za riešenie? Však keď niekto je zodpovedný líder, tak tú krajinu vedie a pomáha tým ľuďom, aby v sebe našli to najlepšie a vychováva ich. To nebude počúvať masy, ktoré mu niečo povedia, ktoré môže ovplyvniť nejaký hoax, alebo niekto, kto nie je tak mentálne vyspelý, jednoducho nemyslí to dobre a bude počúvať tie masy. A ja neviem, dáme si spraviť prieskum. Teraz aký problém vymyslíme? Viete, vymyslia si migranti. Dobre, nastúpime na vlnu migrantov. Nevyšlo to, už sa to míňa nejakú účinku, tak si vymyslia niečo iné. A takto to pokračuje ďalej. To nie je vedenie krajiny, to je blbnutie ľudí. Ten človek nikdy dobrú krajinu nevybuduje. Preto veľmi dobre pozerajte na to, aké majú aj volebný program, ako tí ľudia vystupujú a čo hovoria. Veľakrát sa možno necháte oklamať to, čo sme hovorili, že tá emócia premôže, ja neviem, je fešák, je fešanda, môže pekne hovoriť, ale treba počúvať, čo hovoria a ako sa správajú. To môžete vyskúšať sami, že urobte si také nejaké krúžky alebo skupinky a porozprávate sa, že kto vie tých druhých lepšie nastrašiť. Kto si vie vymyslieť väčšiu sprostosť. A to je úplne ľahké. To není vôbec žiadny problém. A potom skúste hľadať riešenie, ako povedzme zlepšiť túto školu. Ako zohnať peniaze na to, aby ste si kúpili nejaký lepší dataprojektor, vymýšľam si, alebo niečo iné.
To samozrejme znamená, že musím tie peniaze niekde zohnať, napíšem projekt, zarobím a tak ďalej, komplikované, zložité. Vystrašiť vás, kebyže tuto so susedom začneme vymýšľať hlúposti, ako sme išli ráno zo Štiavnice, ako tam bol krdel Medveďova, že teda sme sa tam úplne, že sa hrnú na krupinu a teraz nevychádzajte z domu, lebo asi 30 zúrivých besných medveďov tam na vás číha, tak tu budeme 5 minút rozprávať, tak z tejto školy nevidíte. Budete takí vystrašení. Čiže o tom to je, že tie veci, ktoré sú tie ľahké riešenia, však koľko ľudí tu je, ktorí vám ponúkajú takto to vybavím, takto vybavím, toto urobím, lacné potraviny. No ja chodím nakupovať aspoň raz za týždeň. No mne sa nezdá, že by boli lacnejšie. Takže vieme, že tie veci nezávisia len od Slovenska, že tie veci závisia od mnohých iných vecí. Čiže sľubujeme, potom strašíme, potom zase sľubujeme a takéto kolečko to je. A sa stane, že už slovenská ekonomika posledných 10 rokov sa odkláňa od európskeho priemeru. Prvých 10 rokov sme sa približovali k priemeru Európskej únie a už 10 rokov sa vzdialujeme. Ale to nikto nehovorí. To je jedna veľká pravda, lebo keď sa pozriete do Polska, my sme si s Poliakom trošku robili srandu. Keď som tam bol naposledy na kolegiálnej návšteve, tak mi padla sánka. To tak vybudovaná krajina s takými diaľnicami a s takými cestami a s takými mestami a s takými univerzitami, no to klobúk dole. Ja som ostal úplne zahámený, ja som ostal v šoku. Jediné, čo ma tam potešilo, že naši žiaci z Burgašky boli vo víťaznom družstve, tak to bolo také zadozučinenie napriek tomu všetkému, lebo keď som sa tam spýtal, že kde máte tú univerzitu, no tuto za Mostou, ale ktorý dom? Všetky domy. A je to vybudované z eurofondom. S eurofondom tam mali vybudované afrikárium v zoologickej záhrade. Ja už nemusím vidieť zoologické záhrady, už som veľký, už som videl všetky zvieratka. A keď mi tam vysvetlili, že 2,5 roka spravili tú stavbu, ktorú my by sme neboli za 2,5 roka ani naštartovali, tak mi padla sánka. Pretože chcú, eurofondy posielajú priamo na kraje a funguje to úplne ináč. Dobre, tak ešte nejaká otázka? Otázka do četu, kam si myslíte, že bude smerovať Európska únia v najbližších rokoch, respektíve aké má ciele v najbližšej dobe? Tak tie ciele vychádzajú z tých veľkých víziev, ktoré pred Európskou úniou stoja a oni sú spojené v takých troch. Jedna je digitalizácia, digitálna transformácia, jedna je klimatická transformácia a tretia je geopolitická zmena. Ono to tak znie nudne, ale umelá inteligencia vlastne je najväčšia transformácia v histórii ľudstva. Čiže tá z nás zmení a preto sa potrebujeme dať dokopy a preto potrebujeme chápať, že kde sú tie nebezpečenstvá, lebo žiaľ ani jedna z tých obrovských platformiem nie je európska, ktorá nás ovplyvňuje. Sú buď americké, alebo sú buď čínske. Čiže naše záujmy európske, a tu už nehovoríme o slovenských, lebo Slovensko potrebuje byť v takomto klube, naše európske záujmy sa musia chrániť. Preto aj ten akt o umelej inteligencii a preto aj tie ostatné kroky, ktoré Únia robí. Keď si zoberiete klimatickú krízu, tak my ju nepocítime. Cítime teraz, budeme mať asi za 100 rokov najteplejší február, no ale úplne, že z toho neumreme. Hej? Lyžovanie je obmedzené. Tie južné okraje Európy budú mať problémy veľké, väčšie, ale väčšina Európy tie problémy nebude mať kvôli klimatickej kríze až také katastrofálne. Budeme mať viac povodní, lebo to bude mať dlhšie obdobia sucha a tak ďalej. Ale čo je náš obrovský problém, to je tých 800 miliónov migrantov. Pozrite sa na Afriku, čo sa tam deje. Tam už dnes sú milióny ľudí, ktorí žijú v neobyvateľných zónach. A jednoducho, keď vy nemáte čo jesť, nemáte čo piť, tak čo urobíte? Zdvihnete kotvy a idete. A nič vás nezastaví. No a to je obrovská výzva, že my sa musíme pozerať a preto Európska únia hrá tú globálnu úlohu v klimatickej zmene. Mnohí, ktorí to kritizujú, hovoria, však veď Európska únia predstavuje len 11% celkových skleníkových plynov.
No áno, to nie je dôležité. Dôležité je, že my sme globálny hráč v tých pravidlách a preto my sa musíme zamerať na to, aby v tej Afrike to prežili a aby tí ľudia, ktorí v tej Afrike sú, aby sa nepohli, alebo na Blízkom východe, alebo v tých ostatných. Čiže to je tá obrovská zmena. No a potom geopolitická zmena, kde vidíme, že tu mnohé regióny, ako napríklad konkrétne Čína, sa stala obrovským konkurentom. Čiže ten bipolárny svet sa nám mení na taký multipolárny a my sa v ňom musíme zorientovať. Prečo hovoríme o tom a na Slovensku si niekto robí politickú agendu zo spaľovacích motorov? No, Čína sa rozhodla už pred 10 rokmi, že bude lídrom v zelených technológiách. A Čína sa stala lídrom v zelených technológiách. Máte tu v Krupine najdôležitejší podnik, ktorý vyrába komponenty, ale nevyrába komponenty s najväčšou pravdepodobnosťou do elektrických aut, ale do spaľovacích aut. Keď čínske autá stoja 13 000 eur elektrické, alebo 13 000 $, čo ešte menej ako 13 000 eur, a Čína ich začne masovo dovážať do Európy, tak tie veľké automobilky, kde Európa bola celé desiatky rokov lídrom v automobilovom priemysle, začnú mať obrovské problémy. Preto je potrebná táto tranzícia na elektromobilitu, lebo tá elektromobilita je ďalším krokom. Čiže to sú všetko veci, ktoré musí Európska únia riešiť. No a preto sú veľmi dôležité. A samozrejme v rámci tej geopolitickej je aj útok Ruska na Ukrajinu, ktorý sa tu spochybňuje, ktorý tu hovoríme, že v Kieve nie je vojna, tam nie je vojna, nič sa nedeje, chceme mier. No fajn, keď na Slovensko niekto zaútočí a bude tam nejakí susedia, a stalo sa nám to pred 90 rokmi, či koľkými, keď Slovensko a Československo v Mníchove predali západné mocnosti Nemecku a fašistickému Maďarsku. Nikto sa nás nezastal a nepáči sa nám to. Dodnes to pociťujeme ako krivdu a oprávnene. To pociťuje Slovensko aj Česko ako krivdu, že nás Hitlerovi predali za nejaký mier, ktorý aj tak nebol. Bola aj vojna, aj hanba. No tak to isté robíme teraz vo vzťahu k Ukrajine. Niekto napadne našu susednú krajinu a my sa tvárime, že sa nemajú brániť. No tak je to asi naša povinnosť, aby sme im pomohli. Okrem iného nás k tomu zaväzuje Organizácia Spojených národov a Charta Organizácie Spojených národov a rozprávať tu o tom, že my chceme mier. No chceme mier, ale ten mier sa dá veľmi ľahko docieliť tým, že tie okupačné vojska, ktoré tam zabíjajú ľudí každý deň, sa odpracujú domov. A mier bude za 5 minút. Je to vybavené. Čiže to sú tie také reči, alebo že majú ísť slovenskí vojaci bojovať na Ukrajinu, prosím vás pekne. To tu už celé mesiace tu takto chodia nejaké takéto hlúposti. No to je presne to strašenie. To je to, keď nemám riešenia, tak straším. Čiže toto sú tie veľké výzvy, ktoré Európska únia potrebuje riešiť a ktoré potrebujeme aj my bytostne riešiť. Lebo ak nie, tak umelá inteligencia bude znamenať neokolonizáciu, že budeme úplne ako takí sami nesvojprávni, že nás budú manažovať platformy. Už dnes nás do značnej miery manažujú a ovplyvňujú. Preto sa potrebujeme spájať, aby sme tieto veci zvládli, lebo 30% mladých ľudí s mentálnymi chorobami. No a to je výsledok platform, TikToku a rôznych iných, o ktorých veľmi dobre vieme, že tieto veci robia. Takže to je taká kopa tých veľkých vecí, kde sami ich určite nezvládneme. A teda nie len my, ale ani tí okolití. Preto potrebujeme byť spolu. Ešte sú nejaké otázky, alebo prejdeme k tej aktivite? Dobre, tak ešte jedna.
správate zodpovedne voči našim občanom? No, to je preto, lebo viete, že niektoré kompetencie má výlučná Európska únia a tie potom vykonáva Európska komisia. A niektoré kompetencie majú len členské krajiny. Povedzme, dajme tomu, tuto má pán vicežupan na starosti vzdelávanie, tak v oblasti vzdelávania Európska únia nemá kompetencie, tam iba pomáha cez program, povedzme Erasmus a tak ďalej, ale nikto vám nemôže povedať, že toto sa máte učiť, tu máte postaviť školu, alebo čo. Čiže tie kompetencie v tejto oblasti nemá, ale má kompetencie v oblasti presne zahraničného obchodu. Čiže Európska únia vyjednáva zmluvy s inými tretími krajinami, ale má výhradnú kompetenciu aj presne v tejto súťaži, o ktorej hovoríme, tá voľná súťaž, ako je povedzme na Slovensku protimonopolný úrad, ktorý sa díva na to, aby nevznikali prirodzené monopoly, ktoré potom môžu manipulovať s cenami. No a toto isté robí na európskej úrovni Európska komisia. Je tam spústa extrémne schopných ľudí, ktorí vlastne sú schopní urobiť analýzu toho, či povedzme nejaká veľká spoločnosť sa správa monopolisticky a utláča niektoré menšie firmy, ktoré tým pádom môžu zaniknúť, môžu skrachovať a oni majú z toho takýto nekalý úžitok. Čiže ak toto Európska komisia zistí, tak samozrejme je tam celý ten proces vyšetrovania a potom vie odhadnúť zhruba, že aká škoda to je a na základe toho môže udeliť pokutu a takto aj teda tie pokuty udeluje takýmto veľkým hráčom, ktorí v istom zmysle by mohli ovplyvňovať povedzme aj podniky na Slovensku alebo kdekoľvek inde. Čiže to je tá výhradná právomoc, čiže v tejto oblasti to môže urobiť, keď je to akoby taký cezhraničný vplyv. Tak skúste mi povedať k tým papierikom, čo ste dostali, že čo z toho si myslíte, že je dezinformácia a čo si myslíte, že je pravdivá informácia a prečo hlavne, že ako ste povedali. No kto ide na to? Vidíte, ktoré je dezinformácia, ktorá je pravda? Je to strašne nemožné. Napríklad toto je jedno prieskum, ktoré svedčilo veľmi dôležité je dočítať článok, lebo veľmi často to robia aj výskumové médiá, že dajú taký titulok, ktorý je, že čo to je, a keď si prečítate ten článok, tak že to tam nie je. Aj tu, keď si prečítate, prvý odstavec hovorí o tom, že sa dokázalo a je ukážka, že ako ľudia môžu od vakcín. A potom si prečítate, potom si prečítate ďalej a už zistíte, že to len jeden človek urobil prieskum na základe svojich priateľov na sociálnych sieťach a potom ďalej sa úplne na záver sa dočítate, že a možno to ani nie je pravda. Ale počítajú s tým, že ľudia si prečítajú titulok, prečítajú si prvý odstavec, ďalej už nečítajú a vlastne totálnym spôsobom zavádzajú. Takže emočné, žiadny zdroj alebo pochybný zdroj informácií, to je ako keby, že už vám ten radar a ten blinker má tam svietiť, že pozor na to, toto asi celkom pravda nie je. A to isté je aj tu. Tu dokonca, že urobili nejaký prieskum a potom, že to nebolo, tak to vydelili 4, lebo si mysleli, že to bude asi také pravdepodobnejšie. Takže na to si treba dávať veľký pozor
aj v tom, keď sa budete rozhodovať o tých voľbách. Že ak vám bude niekto hovoriť takéto pikantérie, emočne nabité, buď zúrivé alebo negatívne strašenie, no tak tam si môžete byť viac menej istí, že to nevedie k ničomu pozitívnemu. A tuto je príklad, povedzme, o tom Hrošikovi. Vidíte, že to vydala tlačová agentúra Slovenskej republiky a vieme, že to je nejaké médium, ktoré má svojich redaktorov, ktorý má svoj systém kontroly, ktorí majú tam, citujú tam zdroje. A to sú už také indikátory, že tá správa, aj keď môže sa stať, že aj TASR vydá niečo nesprávne, ale to je skôr v kategórii nie dezinformácia, ale mizinformácia. Viete, aký je rozdiel? Mizinformácia je, keď sa niekto pomýli alebo vytrhne z kontextu a môže to potom napraviť. A dezinformácia je už vyslovené klamstvo. Takže si na to dávajte pozor, lebo samozrejme na Slovensku máme tsunami dezinformácií a teraz ten posledný prieskum, že máme až 54% ľudí, ktorí veria konšpiráciám. Povedzte nejakú konšpiráciu. Čo je príklad konšpirácie? To ste počuli ako takú konšpiráciu. No? No, konšpirácia, že 5G sieť, cez to sa šíri vírus covidový sa šíril cez tie, dokonca na niektorých miestach ľudia chodili, neviem, či tu máte nad Krupinou niekde tie antény mobilných operátorov, tak niekde ich boli ľudia ničiť, lebo sa chceli zachrániť pred... Pamätáte si ten prípad z Ameriky? Tiež takíto konšpirátori, čo tam prišiel nejaký človek k nejakej pizzerii, lebo čítal na internete, že tam držia v pivnici a molestujú tam nejaké maloleté deti, tak ich prišiel so zbraňou v ruke zachrániť. A ukázalo sa, že pizzeria nemá ani pivnicu a samozrejme nič tam nie je. Čiže to sú veci, ktoré už potom môžu končiť až tragicky. Preto treba byť veľmi opatrný. No a žiaľ, na Slovensku sa nám ukazuje, že teraz bol ten prieskum, čo robila Slovenská akadémia vied. Videli ste, minulý týždeň opublikovali, že z tej V4 všade veria dosť konšpiráciám, okolo 25-30%, ale na Slovensku vyše 50%. Takže dávajte pozor na konšpirácie a na všelijaké takéto veci, lebo viete, že čo je zaujímavé, v konečnom dôsledku to na tých nešťastných ľudí, ktorých strašia a ktorí šíria tieto konšpirácie, to má negatívny vplyv na nich, lebo majú potom oni sami psychické choroby, lebo keď stále nenávidíte, keď stále ste nasratí, a ste v tej negatívnej emócii, za 5 rokov takéhoto nastavenia mysle, to má na vás neuveriteľne negatívny vplyv. Takže preto sa dívajte radšej na ľudí, ktorí majú pozitívne a konštruktívne nápady a nie na takéto veci. Takže dobre, tak Hrošík a všeličo iné. Tak si to zoberte zo sebou a prípadne ešte doma dočítajte. Ak už teda nemáme žiadne otázky, dovolte mi teda poďakovať mene všetkých krupinských európskych prvovoličov, že ste im ponúkli adekvátny pohľad na voľby a potrebu odovzdania tak podstatného a potrebného hlasu, ktorý máme ako občania Slovenskej republiky. Ďalej ďakujem mene študentov gymnázia Andreja Sládkoviča, že ste prijali pozvanie, navštívili ste nás, potešili ste nás svojou prítomnosťou a takto ste nám poskytli zaujímavé informácie a odpovede na naše otázky. Verím, že aj naši sledovatelia si odnášajú odtiaľto zaujímavé informácie a že dostali teda odpovede na svoje otázky, ktoré mali. A tak to by bola teda všetko. Ja vám ďakujem ešte raz veľmi pekne a verím, že sa teda uvidíme aj na budúce, že to nebolo naše posledné stretnutie. Prajem ešte príjemný zvyšok dňa a dovidenia.